Ja neviem, koľko seniorov ešte má zomrieť, aby sa ministerstvo práce a zdravotníctva rozhýbali, aby sa nehádali, koľko testovať, ako testovať. To nie je možné. Od 12. apríla, kedy vypukol ten problém v DSS, sa stále neprijali dostatočné opatrenia, respektíve nerealizovali v praxi. To nie sú naše slova. To sú slova prezidentky asociácie, ktorá zastrešuje tie domovy. A ona tvrdí o vládnych opatreniach, že je to sabotáž, respektíve o prístupe vlády. A my, keď sme videli pani štátnu tajomničku Gaborčákovú, ktorá srdcervúco prosila ministra zdravotníctva, aby konečne akceptoval tie pripomienky asociácie, pretože asociácia sa obratila na ňu, tak sme len pozerali, čo sa na tom výbore deje. Seniori zomierajú, seniori ležia v kritickom stave v nemocniciach a oni sa na mimoriadnom výbore medzi sebou naťahujú, kto čo má robiť a kto čo robiť nemá. To som ešte v živote nevidel, takéto riadenie štátu. Ale armáda v rómskych osadách áno. Opakujem tretíkrát, v poriadku. V poriadku, nech tam je. Je to potrebné robiť. Ale čo, seniori sú druhorady, treťorady? Necháme ich len tak zomrieť? 9 mŕtvych v Pezinku, ďalší na jednotkách intenzívnej starostlivosti. Ešte raz, ani sme sa len nedostali k systémovým opatreniam, ktoré sme my, lebo sme chceli byť vecní, navrhovali a chceme navrhnúť, dokonca sme to už aj uviedli v pripravanom uznesení.